Čo sa tvári, Živanka? Robíme video. Veš? To bolo to, tak dobrý úvod, no. Poďme ďalej. TV Nova máme za sebou a teraz ideme do Koule.cz. Áno, Koule.cz, ideme urobiť rozhovor. Potom ešte nás čaká možno stretnutie s holkami, uvidíme. S holkami, tešíme sa na ženy, len ich musíme dať vedieť, lebo sme to nestíhali. No a tak, a potom z Čech pôjdeme, pokračujeme na Slovensko. Však Ivanka. A daj pózu. Daj pózu. Dobre, okay, čaute. Can you feel it? Can you feel it?